Čári mári, fuk. Možno rozmýšľate nad elektromobilom, ale určite nad jednou vecou nie. Na začiatok si treba ujasniť toto. Ak ste vlastníkom rodinného domu, za požiarnu ochranu zodpovedáte vy. Ale ak ide o bytový dom alebo podzemnú garáž, tak budete potrebovať súhlas vlastníkov priestorov. Pre všetky 3 miesta však platí jedno pravidlo. Musíte mať schválenú dokumentáciu požiarnej bezpečnosti stavby. My v Trimone to vybavíme za vás, pripravíme dokumentáciu a zabezpečíme komunikáciu s hasičmi. V bytovkách a podzemných garážach často inštalujeme detekciu požiaru, ktorú následne napojíme na pult centrálnej ochrany a hasiči vedia čím skôr zareagovať a prísť na miesto zásahu. Medzi ďalšie zariadenie patrí vodná hmla, pomocou ktorej dokážeme ochrániť majetok a životy. Keby predsa došlo k požiaru, pomôže nám aj táto protipožiarna plachta, o ktorej sme vám už viac povedali v minulom videu, môžete si ho pozrieť. Či už nabíjate doma, v bytovke alebo v podzemnej garáži, ozvite sa nám. My sa postaráme o to, aby ste nabíjali bezpečne a mohli pokojne spávať. V spoločnosti Trimon sa usilujeme o to, aby ľudia mohli urobiť maximum, keď ide o sekundy.